hovoriť. Vítezovi. No. Nechceli si ťa tie ženy pribaliť? Nemyslím si. Práve efekt sa dostavil taký, že je tu veľmi veľa turistov a cudzincov, čo je aj podľa mňa taký dobrý signál, ale treba s tou slovenskou popularitou niečo robiť, pretože jednoducho tí ľudia nevedia, kto som. Takže som to mal o to ťažšie. Hej, takže nespoznávali? No, vôbec nie. Takže aspoň som pomohol ako ten pocit, že je to naozaj, ako sa to celé volá, že dobrý skutok, tak je dobré robiť dobré skutky. Tam nezáleží na tom, že či je človek herec, alebo či je človek úradník. A to bola vlastne stávka, lebo ešte neviem, že presne, že to išlo? To bola stávka, potrebovali sme vyzbierať istú sumu, aby mohli ísť deti zo sociálne slabších rodín do letného tábora a stávka spočívala v tom, že ak teda to umožníme 30 deťom, tak ja poniesiem kufre. Keď sa to podarí urobiť pre 60 detí, tak zase iný človek urobí nejakú inú vec. Takže ja som mal dosť ľahkú úlohu, lebo som teda sa stavil iba za 30 detí, ale tí ďalší budú mať ťažšiu úlohu. Tak ja stále som na tom veľmi dobrý.